rozsudok ľudového tribunálu v mene Slovenskej republiky. Igor Matovič, obžalovaný z genocídy na obyvateľoch Slovenskej republiky v spojení s cudzou mocou a porušovania ľudských práv a slobôd, je uznaný vinným vo všetkých bodoch obžaloby a odsudzuje sa na doživotie s najvyšším stupňom ostrahy. Tento rozsudok v období, počúvajte, neústavnosti a ústavnej krízy je právoplatný a podľa možností okamžite vykonateľný. Rozsudok je nemenný, nedá sa proti nemu odvolať, platný je od 12. decembra 2020. Sudca magistra Zemanova Daniela, obžalová Mikovič Milan, porota Lomnický Michal, Venclova Anna, Karkuš Miro.